Krúžok gitary patrí v centre voľného času Stonožka k veľmi obľúbeným. Svedčí o tom aj fakt, že od vzniku kurzu v roku 1991 až doteraz sem patrilo 350 gitarových nadšencov. Vo štvrtok 29. mája v Dave sa uskutočnili gitarové prehrávky, na ktorých hudobníci ukázali, čo všetko sa naučili počas roka. Tentokrát sa prehrávok zúčastnilo 42 gitaristov. Repertoár tvorili známe slovenské a české piesne. Prečo ste sa rozhodli hrať na gitaru? Tak ja som sa rozhodla vlastne iba nejak pred pol rokom. Tatino na to hrá a tak ma to zaujalo. Mám rada hudbu a chcela som sa jej nejak venovať. Sme boli na takej oslave a tam všetci hrali na gitare, tak ma to tak nejak zlákalo. Medzi deťmi sa objavilo aj zo pár dospelých, ktorí oprášili svoje gitary a začali sa opäť zaujímať o hudbu. Chcem aspoň pre seba aspoň chvíľku niečo robiť. Už keď som stále v práci, tak aspoň na chvíľočku sa odreagovať. Odmenou za húževnatosť a námahu žiakov bolo vysvedčenie a sladká drobnosť, ktoré im odovzdali vedúci krúžku Dana Kopecká a Miro Tehlár.